O tebe ešte, volali sme tak 2-3 dní dozadu a si mi rýchlo odvykol, Janči, nemám čas, lebo sa mi ovečka nejak... Hej, akurát sa mi to kotilo. Kotia sa ti ovečky a ešte si mi hovoril, že jedna mi skapala, že strašný problém. Starý, tak, to mňa takže ty si našiel vlastne aj takýto, dá sa povedať, úvodzovka, zatiaľ koníček s tým, že chováš si nejaké také zvieratá a vychovávaš to, viem, že máš aj nejakých psíkov, tuším. Mám aj psov, aj zajace, aj tomu chcem aj ovce a jedno s druhým, vieš, ja som si to dal na staré kolena. A neplánuješ chovať tak, že troška komerčne, lebo tí ľudia to majú radi teraz, tí biopotraviny. Ja viem, ale na takéto... Neoslovovali ťa ľudia s tým, že to vieš, kúpia? Že ja niečo robím síra jedno s druhým, ale to vieš, to sa nedá tak, že začneš na kolene niečo robiť z dňa na deň, vieš. A ja sa nechcem kvôli tomu nejak zadržovať, aby som pýtal nejaké požičky alebo neviem čo a budoval obrovské farmy a na to potrebuješ takisto aj kopec zelenej plochy, lebo tie ovce to spasú za chvíľu a potom nemáš čo tomu dať. Ale ja som to bral skôr tak, že ja som v tom vyrastal ako decko a ďalšia vec, že vždy som si predstavoval, že na staré kolena bude nado mnou hora, to mám presne oproti. Vieš, že bude to na pozemku mojej starej mamy, čiže tú tradíciu posuniem ďalej a že tu niečo zanechám pre svoju dcerku a svoje netere, vieš.